Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 20. august a meniny má Anabela a Liliana. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Slovnaft a MH Teplárenský holding podpísali memorandum o spolupráci, vďaka ktorej by mohlo Centrum energetického zhodnotenia odpadov zásobovať bratislavské domácnosti teplom vyrobeným z nerecyklovateľného odpadu už od roku 2030. Hoci projekt čelí odporu okolitých obcí, ktoré sa obávajú jeho vplyvu na zdravie a životné prostredie. Slovan Bratislava remizoval doma z NK Celie 1. 1 v prvom zápase play-off o Ligu majstrov, pričom postup do prestížnej súťaže by klubu priniesol prémiu takmer 19 miliónov eur. Poľský dobrovoľník, ktorý upratoval pláž na polostrove Hel, objavil v opustených rybárskych sieťach vzácny kus jantáru, vážiaci takmer 0,5 kilogramu, ktorého hodnota môže dosiahnuť tisíce eur. Vodohospodárska výstavba vybrala víťaza tendra na modernizáciu vodnej elektrárne Gabčíkovo za viac ako 465 miliónov eur, no opozičná strana Demokrati žiada vysvetlenie výrazného nárastu ceny a transparentnosť celého procesu obstarávania, ktorý prebehol bez verejného zverejnenia. Nový obchodný register, ktorý má podnikateľom zjednodušiť zakladanie a zmeny vo firmách, vyvolal ostrú kritiku opozície, ktorá upozorňuje, že spolu s väčšou transparentnosťou sa verejnosti sprístupnili aj citlivé osobné údaje, ako rodné čísla či kópie občianskych preukazov, pričom Ministerstvo spravodlivosti trvá na tom, že postupuje výlučne v súlade so zákonom. Košická zoo sa dočká najväčšej investície vo svojej histórii. Za 4,5 milióna eur pribudnú nové pokladne, informačné centrum, zrekonštruovaná administratívna budova aj lepšie zázemie pre zvieratá i návštevníkov. Podľa augustového prieskumu agentúry SANEP by parlamentné voľby vyhral Smer SD, no vládna koalícia by nedokázala zostaviť väčšinu ani s pomocou Republiky, kým opozícia by väčšinu získala len v spolupráci s Hnutím Slovensko. Egyptský futbalový tréner Hossam Hassan sa rozviedol so svojou dlhoročnou prvou manželkou potom, čo sa jeho dve manželky počas spoločnej dovolenky v luxusnom hoteli pred šokovanými hostiami fyzicky napadli. Oteplovanie európskych morí vytvára priaznivejšie podmienky pre baktériu Vibrio vulnificus, ktorá môže u ľudí s otvorenou ranou alebo oslabenou imunitou spôsobiť vážnu a život ohrozujúcu infekciu. Preto odborníci odporúčajú osobám s poranenou kožou vyhýbať sa kúpaniu v mori, najmä v ústiach riek a lagún. Predseda poslaneckého klubu SNS Roman Michalko nevylučuje, že na kandidátke strany budú nezávislé osobnosti a zároveň odmieta, že by sa koalícia kvôli požiadavke na odvolanie ministra Tarabu rozpadla, pričom rozhodnutie o jeho budúcnosti ponecháva na premiérovi. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.